Dobré ráno, je 6. deň, Janičko, ktorý je deň? Dnes je sobota a práve sme v Dubrovníku, je 8 hodín ráno. My sme si vzali Uber, lebo to je jedno z miest, kde je Uber. Stále som pozerala, že či náhodou v iných mestách sa nedá zavolať taxík, Uber, Hopin alebo Bolt, ale nie, až tu mi dneska ráno navrhlo. S našou loďou ponúkali na hlavu za 11 eur taký autobus. A čiže 11 počítajme, 22 eur by nás to vyšlo a teraz nás to vyjde oveľa menej. A s Uberom sme sa dostali, kde sme chceli. A ja som tak v rýchlosti pozerala nejaké miesta v Dubrovníku, že kde by sme mohli ísť. Určite chcem ísť do Starého mesta, ale ako som tak pozerala po Google Maps, tak mi našlo jeden park, v ktorom sa teraz nachádzame. A tak som nás nechala vysediť v parku. No a 11 minút je Staré mesto, takže sa poprechádzame a tým, že je 8 hodín ráno, tak je úplne super počasie, je tu perfektný vzduch. Janko, odkedy sme sem prišli, hovorí, že ho chce poslať domov v nejakej správe alebo fľaši. A teraz sme zišli z toho parku dole, lebo hore je perfektný výhľad na mesto, to tam ešte pôjdeme, ale chceli sme samozrejme vidieť toto. Pozrite sa, aké to je pekné. Jej. No a ten park spomínaný je vlastne toto celé za Jankom. Takto a stámať úplne zhora zadá pozrieť na mesto. Tým, že sme nešli opäť raz s našou loďou. Kde je pirátska loď? Aha, tam taká. Ja tam aj čo. No a tým, že sme nešli vlastne s našimi, že sme si nevzali ten výlet, ktorý ponúkala loď, tak zase budeme bez turistov sami. Však. Však tie výlety, čo ponúkala loď, stali od 40 eur hore na 3-4 hodiny, lebo sme tu len do obeda do 12. Bol tam, že výlet do múzea, alebo niečo také. A Janko pozera, že múzeum, a ja som to rýchlo vygooglila. A od lode našej bolo to múzeum 300 metrov. Takže my by sme tam reálne vedeli dojsť a oni sa tvárili, že tam je nejaký transfer a tak. Čiže netreba byť fakt lenivý. Ideme tam, tam ideme dole? Tam chcem ísť. Pozrite, už len ten ružový krik sa mi tam páči. Au, som si zničila teraz prsty. Vieš si predstaviť, že bývame pri mori a ráno si pôjdeme zaplávať do mora? Pozri, tu je to celé ohradené pre plavcov. Vidíš tie bojky? To je presne pre nich. Oni tu ráno prídu a zaplávajú si. Wow, to je veľmi super nápad. Plávanie je najlepšie kardio, podľa mňa. Jej, to je to pekné. Janik, samozrejme, čím bližšie k vode. Ja chcem ísť tu na... Jak je to pekné. A proste sa len niekde necháte vysadiť. Taxikom. Krásne tu je. Čo, Janik? Že ma hnevá, že si nemôžem ísť teraz zaplávať, by to dobre padlo. Prečo nie? Prečo v tomto? Ak budem mokrý, vieš, potom celý deň. A keby si išiel na holiaka? Tá jedine, že? No však pôjdeš. Už sme na druhej strane. Tak toto neuveriteľne vyzerá. Pozrite sa, tu ľudia bývajú a sa tu aj môžu kúpať. Tam vzadu sú hradby, tam ideme do toho Starého mesta, ono je celé ohradené. Tam sa natáčal aj Game of Thrones. To Janko sa z toho teší. Hej. Hlavne, že to nechcelo pozerať. Som ho donucovacou metódou mesiac vyzývala k tomu, aby to začal pozerať. Pozrite sa, ako to je krásne. Ono vidno až na dno. No a po nádhernej súkromnej prechádzke a po pekných výhľadoch sme prišli už do davu. Ešte tu je síce len málo ľudí, ale o chvíľu to bude čím ďalej, tým extrémnejšie. To je vlastne začiatok, vstup do Starého mesta. No a bolo to naozaj len 10 minút. Odtiaľ, kde sme boli my. Tu sú samozrejme reštaurácie, cestou sem bolo plno potravín, všetkých suvenírov. A tu je niečo, kde sa ľudia fotia pri týchto hradbách.
kvôli tomu hore. Vidíš, Janík, odkiaľ sme prišli? Áno. Stane. Aha, tu sa vieš asi členkovať. Že Janko všade teraz hľadá dráka? Hľadám dráka, čakám, kedy priletí. A nič. A nič. Nádherné to tu, ja ešte nie sme v tom mestečku vôbec, len dookola pozeráme. Vieš, ktorý to je zvon? Áno. Myslíš, že to je ten? Aj. Ja som myslela, že sa chceš spýtať. No, poďme sa pozrieť. Ale čo sa? No. Čo myslíš, raz? Pozri, nenačo je takýto štamprúk. Ale tie poháre hore sú super. To je také na výstavku. Aha, keď tu máš zásobovanie také úplne uzučké autíčko a má viac vozíkov, toto má asi len jeden, ale tam vzadu, kde je plno turistov, ide ďalší. Tu je tá vežička, tu je taká pekná kaviareň, sa nám páči, ale pozerali by sme sa na túto stenu, tak ideme ďalej, lebo my máme radi, keď sme v kaviarni a máme pekný výhľad. No, máš malý nadržiča. A asi ho musíš trošku poťahať po nose, aby si mal šťastný. Hej. Pozri sa, hej. No ty ho poťahaj po nose. Preskovku nemáš? Neviem, či spoznávate túto uličku. Počkajte, možno teraz nie, odmyslite si tie všetky slnečníky. Či toto už hovorí? Čo to hovorí? Hej, som počula. To je brutál, že všetci hovoria o tom spojitosti s nejakým vymysleným filmom a nie s historickými udalosťami. Chápeš to, Janik? Že ľudia riešia, že čo tu sa dialo vo filme a nie, že ako to historicky bolo. Brutál. A normálne všetci sprievodci hovoria, že tu išla Cersei. No išla aj, my sa z toho tešíme, ale celkom ma zaujíma realita, že čo tu fakt bolo. No sme úplne hore. A tu sa pozrite sa, aké krásne budovy a stavby. Je tu ale veľmi horúco. Neviem si predstaviť, ako tu je na obed. Tu sa vôbec ani nehne vzduch. Chceli sme ísť na kávu, ale pol hodiny neskôr sa ešte stále prechádzame a pozrieme, ako je tu krásne. Vidíte, aké hufy turistov idú po tých kávach. Áno, vyzerá to ako čínsky múr. Celé staré mesto je takto upevnené. Krásne to je. Sa cítiš ako v stredoveku, normálne. Toto bolo pekné. A hlavne som rada, že sme prišli do obedu. My trubíme? A my sme už trubili. Tak neviem teraz, či nie je tam tá loď.
Ale to je taký pekný zvuk, nie? Mali by sme to ukončiť. Ja stále sa tak pozriem, no, mali by sme to ukončiť. Ďakujeme, že ste boli s nami na našej ceste. A nám sa páčilo, dúfam, že aj vám. Neviem, ako to celé postriham, koľko z toho vznikne vlogov, či sa do každého rozlúčim, alebo tak. Ale teraz už také definitívne rozčlenie. Tešíme sa, že ste pozerali vlogy s nami a vidíme sa pri inom videu. Dovidenia. A určite choďte na takúto dovolenku. Bude sa vám páčiť. Čaute. Čo ty povieš ako do reklamy? Úplne.